Dnes sme sa vybrali pozrieť, či náhodou nezačali vykúkať tulipánovky fialové. Sú to síce jedovaté, ale krásne huby. Väčšinou rastú v takýchto strmých kopcoch, aspoň teda my máme na ne takéto miesta. Sú to strmé kamenisté svahy. Zo stromov sú tu zastúpené najmä borovice. No a tulipánovky nás prekvapili. Sú už naozaj veľké. A je ich tu neúrekom. Takéto obrovské plodnice som ešte asi ani nevidel. Niektoré majú v priemere určite viac ako 10 cm, sú naozaj veľké. Ťažko sa tu chodí, ten svah je naozaj strmý. Musím si dávať pozor, aby som nejaké nezašlapol. Ale ich tu naozaj veľa. Niektoré sú už aj vnútri pekne vyfarbené. Krásne fialové. Takže ak máte na okolí takýto nejaký podobný biotop, skúste sa po nich poobzerať.